pochovali rómskeho kráľa spevu v honosnej truhle za 1300 eur. Milan Tancoš zomrel nečakane po vystúpení v Anglicku. Mal iba 43 rokov. Na jeho pohreb prišlo množstvo fanúšikov nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech a z Anglicka. S rómskym kráľom spevu sa fanúšikovia, kolegovia a najbližší nemohli rozlúčiť inak ako hudbou. Pri chytľavej melódii dokonca plakali aj malé deti. On dokázal zaspívať cokoliv. Jestli to byl jazz, jestli to bylo disco, proste všechno. Milan Tancoš vydal až 33 CD-čiek. Medzi Rómami vraj teraz neexistuje nikto, kto by pre nich dokázal podobnú hudbu skladať a spievať. Už na konci teda, čo zomrel, každý hovoril, zomrel legenda Jackson, rómsky Jackson. Už ho nenahradí nikto. Milan Tancoš zomrel na zlyhanie srdca. Všetci vedia, že práve tomu bylo najmä pre hudbu, ktorú robil s láskou. To, čo po ňom zostalo, vraj prežije niekoľko generácií. A verím, že na teba nezabudnú všetci tí, čo milujú našu muziku. Čest tvojej pamäti. Z Pavloviec nad Úhom pre televíziu JOJ, Peter Sabo.